Program Slovensko chutí vám prináša Coop Jednota. Najlepšie domáce potraviny. Nachádzame sa v Humennom, hlavnom meste Horného Zemplína a dnes si budeme variť tak trošku pánsky. Čo si ty pod tým predstavuješ? Pánsky, veľa ovocia, vína, kačice, prepelice, bažanty. Si blízko, naozaj to bude také bohaté, slávnostné. A keďže to bude takéto pánske dnes, tak si budeme variť v tomto krásnom kaštieli. V tomto kaštieli? Presne tak. Super, tak teda poďme sa povedať, čo je také pánske. Budeme variť na krásnom kaštieli. Je to také trošku netradičné miesto, keďže väčšinou varíme u gazdíniek doma. Marek, ahoj. Ahoj. Toto je Tomáš. Ahoj, ja som Marek. Tomáš. Ahoj, ahoj. Tak tebe sa tu hovorí pane, áno? Ak som to správne No tak pochopila. pane, no zatiaľ nie, ale varím v tunajšej reštaurácii, ktorá je v priestoroch tohoto kaštieľa a vlastne trávim tu viac času ako doma. Takže tvoj druhý domov. Áno, druhý domov. No ja som dnes Tomášovi slúbila, že to bude také slávnostné, že to budú také hody malé. No, budú menšie hody, lebo sme si pripravili kačacie prsia a ako vieme, tak niekedy kačacie prsia to bola lahôdka pre pánov, takže sme si robili kačacie prsia s červenou kapustou a slaninkové knedlíky a lokšou. Tak si mala pravdu, to je pánske jedlo. Teší sa však. Áno, veľmi. Tak sa presunieme do kuchyne a poďme variť. Dobre. Tak presunuli sme sa do kuchyne. Vidím, že tu máme nachystané krásne suroviny. Na tvoj tradičný recept, teda kačacie prsia, budeme potrebovať červené víno, slnečnicový olej, hladkú múku, vajíčka, čierne mleté korenie, maslo, kryštálový cukor, soľ, plnotučné mlieko, rohlíky, kačacie prsia, červenú kapustu, slaninku, petržlenovú vňať, cibulu a zemiaky. A odkiaľ máš ty vlastne tento recept? Taký tradičný od vás z rodiny, alebo... Tak, Z kráľovskej rodiny. Z kráľovskej rodiny? Ty máš šlachtické korene? no, tak trošku. Tak už je to celé jasné vlastne, prečo robíme to. Tak ten recept vlastne, na tom recepte som vyrastal. Je to veľmi chutné a dobré jedlo a nejak mi utkvielo v pamäti, že tak som sa vlastne aj dostal k tomu vareniu. Že veľmi, tak ti to veľmi chutilo. Chcel si sa to naučiť variť a vtedy to prišlo. Láska k vareniu. Marek si vybral tento recept preto, lebo mu to pripomínalo detstvo. Ako spomínal, toto bolo jedlo, ktorému najviac chutilo, ktorému pripravovala jeho mama a presne kvôli tomuto jedlu sa stal kuchárom. Výborne, takže pripravíme si najprv teda tú knedlu slaninkovú s cibulkou, medzi tým si pripravíme červenú kapustu s červeným vínom. Áno. A ako posledné si budeme pripravovať kačacie prsia. A ešte medzi tým niekedy spravíme aj tie lokše. No, to raz, dva. Výbor, tak sa pustíme do roboty, keď je to raz, dva. Takže začneme čím? Rozdiel úlohy. Cibulku. Takže Ja môžem očistiť cibulku. Ako prvé si ošúpeme cibulu, nakrájame ju na kocky a spolu so slaninkou ju opražíme na panvici. No, takže Dáme cibulku. môžeme pridať cibulku do slaninky. Zatiaľ, čo my sme s Marekom pripravovali slaninku s cibulkou, tak Tomáš sa trošku trápil s červenou kapustou, ktorá mu nešla moc nakrájať, lebo mal tupý nožik. Pridáme cibulu. No, ja mám trošku tupý nôž, tak ja si ho prebrusím. Keď sa aj doma chystáme variť, je dôležité skontrolovať, či sú nože dostatočne ostré, aby sa nám práca takto nespomalovala a je to tiež nebezpečné, lebo s tupým nožom sa človek dokáže porezať skôr ako s ostrým. No, slaninku máme opraženú aj s cibuľkou. Dáme si trošku nabok, aby vychladla do tých knedličkov. Musí byť vychladnutá. Červenú kapustu si pripravíme tak, že si na oleji osmažíme na drobno nakrájenú cibulku. Pridáme kapustu, ktorú sme si nakrájali na sližiky. A vidím, že ty si tu pridal už aj cibulku na tú červenú kapustu. A my teraz pridáme kapustu, keď bude teda nakrájená niekedy. Bude. Možno. Možno dnes, možno zajtra. Alebo si zapol motor teraz. Mám ostrejší nožík, tak to ide lepšie. Takže môžem ti pridávať červenú kapustu. To je taká pekná manufaktúra, že ešte krajom vy už dusíte My už tú pridávame. kapustu. Taký vidno, že Marek je zvyknuté na pánske varenie. Čo? No, pánov bolo stále veľa, takže sa trebalo aj rýchle a dobre. Trošku si posolíme proste. Takže posolíme a dáme z kapustu. čierne korenie a
pomaly budeme pridávať stále červenú kapustu. Áno, dobre. Počkaj, to je soľ? To je sol. Dobre. Zaliala ťa poltu, jak som tam dávala tú sol. Dobre, ale myslím si, že soľ je tam. Neboj sa. Ja sa nebojím. Keby náhodou, tak to bude na mňa zase. Ja sa nebojím, mám len strach. Ale veď kapusta znesie veľa soli. Znesie. A kapustu si budeme dusiť aj s červeným vínom. Na začiatku trošku budeme dusiť bez červeného vína. My sme to robili tak, že vodu sme nedolievali. Až pred koncom, že nech sa praží. Áno. Aha. Že nie, že sa bude váriť, dusiť, alebo niečo také, ale popraží sa. No a ideme na tie knedličky. Slaninka cibuľa už je Takže popražená. máme základ na knedle hotový, to je vlastne cibula a slaninka opražená. Nakrájali sme si rohlíky, deci a pol mlieka a teraz si oddelíme vlastne žltka a bielka. Áno. Takže, no čo je? Bezpečnostné vajce. Teba by som poprosil Áno. tej predržené vňate. Najemno nasekať, alebo... Tak jak do knedlí. To je dokladne. Tak, aby dobre bolo. No a bude treba asi vyšľať bielka na sneh. Áno. Môžeme to aj ručne, aj mixer máme, keď... Tak povedz ty si šéf, ty si pán. Podľa tohto to šľahá. No si ja, keď... Čakala som presne toto. No, keby som to šľahal ja, tak to zrobím Tak mixerom samozrejme. áno. S Marekom sa mi varilo veľmi dobre. Je cítiť, že Marek miluje varenie a naozaj bolo vidno, že varí s láskou. Postavíme si vodu na tie knedlíky. Teraz pridáme trošku cukru do No, kapusty. Marek, ty si možno pán, ale gavalier veľký nie si. Ukáže, že má mixer, ale už nebudeš nedám. mať. Ale myslím si, že je dobrý, lebo to nejde na koláč. Ide to len jak spojka. Áno, aby to bolo také To, pekné nadýchané. áno. Do rožkov si pridáme slaninku a cibulku, Áno, mlieko so žltkami, áno. vyšľahané bielka, A tu máme nasekanú schovanú petržlenovú vňať. Petržlenovú vňať. Trošičku soli. Ja už som sa niekedy stretla s takýmto typom knedle, teda so slaninkovou. A mám ju veľmi rada, je to také oživenie od takej tej klasickej knedle. Dobre, takže kapusta sa nám dusí. Pridali sme Áno. si aj 2 lyžičky cukru. Áno. A teraz, keď už je tak na poli udusená, teraz prilejeme si vínko. Takže prilievame červené víno, čo je tu. Koľko pridáme? Do deco. Takže kapusta sa nám dusí. Áno. A teraz ideme robiť asi knedle. Áno. Budeme... Fóliu, budeme potrebovať Potravinárskú fóliu. Áno. To si trošku upracujeme. A ideme robiť jeden veľký, alebo dva menšie? Dva menšie dáme. Nemôžem to rukou? Môže, tak niekedy sa aj jedlo len rukou. Keď knedle balíme do potravinárskej fólie, tak ich treba naozaj poriadne potisnúť a zabaliť, aby nám tam nevznikla zbytočná vzduchová bublina. Poriadne potisnúť. Áno. A týmto ešte, keď tak prídeme, takto jak takto, salónku. Je to taký cukrík, no. Keď si knedlo zabalíme, tak ich dáme variť do neosolenej vody a varíme 10 minút z jednej strany a 10 minút z druhej strany. Takže koľko varíme knedlu? Takže vodu nesolíme, lebo všetké chute sú už v Sú vo vnútri. knedlíku. A varíme 10 minút z jednej strany, 10 z druhej strany. Čiže po vlastne 10 minútach si otočíme. Kapusta už vyzerá, že je, za chvíľku bude. No ešte... Môžem? Môže, áno, pravda, že. Neviem, či sme tam dali čierne korenie, či nie. Nedávali sme. Dali. Trošku Takže pridáme ešte čierne korenie. Čierne korenia, áno. Dobrá. Není slaná vôbec. Dobrá, Dobre, akurát. presne. Akurát. Ja som to mala presne vypočítané. To boli také fintičky, vieš. Nie ináč, vieš čo chutie, keď je kapusta takáto, že je trošku chrumkavá vo vnútri. Al dente kapusta. Al dente, hej. Dobre, tak zrobíme al dente. Ale teraz už môžeme pridať trošku vody. Pridáme trošku vody. Tak teraz si narežeme asi tie kačacie prsia. No ako ich budeme krájať? Ja sa toho môžem ujať. Ujmi sa toho, prosím ťa. Sú také siamské kačacie prsia, takže si ich rozdelíme však. Keď máme kačacie prsia, ktoré majú takú bohatú kožu, bohatú na tuk, tak samozrejme môžeme ju orezať a vyškváriť na oškvarky. A tieto oškvarky môžeme potom použiť namiesto slaninky do knedlí. Dobre, Marek, ako ich narežeme na čiarky alebo na mriežku? Na mriežku. Tak, len veľmi jemne, lebo tá koža je jemná, taká tuková, takže ako keby sme naznačili taký rez. Režeme to asi, aby sa tam dostala. Aby nám prešlo to teplo, aby tá koža ostala chrumkavá. A takisto, keď budeme tú kačicu potom krájať, tak sa nám ľahšie prereže cez tú kožu, ktorá je už trošku Narezaná. narušená. Posolíme, pokoreníme. Áno. Takže môžeme z jednej strany, z druhej strany.
Votrieme trošku, keď sa dá. Dá sa. Počkaj, dáme rovno aj korene. Na panvicu si dáme trošku oleja. Kačicu vždy opekáme najmä kožou dole, aj keď ju potrebujeme zatiahnuť zo všetkých strán, lebo tá koža je veľmi dôležitá a chceme dosiahnuť to, aby bola chrumkavá. Dobre, takže opiekli sme si najprv kačacie prsia kožou dole na panvici, nech nám krásne zatiahne, nech sa nám vytvorí krásna kôrka a dopekáme to v rúre cca 15 minút. Na akej teplote to budeme piecť? Na tých 180 stupňov do 200. 180. Takže 180 až 200 stupňov 15 minút. Výpek z kačice nevyhádzujeme, vieme ho využiť veľmi hodnotne a to či už ako takú omáčku, alebo nemôžeme potrieť lokše, knedle, čokoľvek, čo používame ako prílohu ku kačici. Veľmi vhodné je ho aj priliať do samotnej kapusty, aby bola taká pekná lesklá. Knedle máme hotové. 20 minút sme si ich varili. Necháme ich trošku vychladnúť. Necháme ich 10 minút v tom igelite a potom, keď ich vyberieme, ich pomastíme. Keďže milujem cesto vo všetkých formách, tak som sa hneď pustila do roboty a do prípravy cesta. Takže tam dáme len vlastne soľ a múku. Dobre. Rozdelíme to nožikom. Rozválku nám treba valček, tu je položený. Takže rozválkame. Tak. Ako je dosť hrubá. Ďalšiu. Nevadí, také dobré. My sme doma robievali také hrubé. Tak to rád hrubé, tak to dlhé. No ja myslím, že už... Už aj sú? Nemám... Väčší ovorní. Už budú. Tak necháme ich odpočívať teraz. Takže necháme ich odpočinúť. Jedna lokša, druhá lokša. A môžeme už aj dávať, nie? Môžeme. Keď boli lokše hotové, tak sme ich na záver pomastili kačacím výpekom. A už nám vlastne zostáva len rozbaliť si tieto knedle, tiež ich potrieť, servírovať a ochutnávať. Tak poďme na to. A tak to budeme celé ich potierať, alebo... Celé. Ono potom ešte z tej masti trošku to ako pokvapkáme, hej. Najprv si nakrájame knedlíček. Kapusta. Toto je ozaj taká pánska porcia. No. Veľký tanier, veľa jedla. A Takže ten výpek, hej, na tú kapustičku, lebo veľa vody sme do nej nedávali. Ale to nie je zlé. Takže ešte trošku poleme výpekom. Hotovo? Prajem dobrú chuť. Dnešné Marekové jedlo bolo presne také, aké má byť. Knedle perfektne dochutené, kapusta ani rozvarená, ani veľmi tvrdá. Cítim sa ako pani. Môžem potvrdiť. Tradičný recept mi chutil veľmi. Je to naozaj také slávnostné a honosné jedlo a mne to veľmi pripomínalo taký nejaký slávnostný nedeľný obed u nás doma. Si pripravený? Som. Na prerábanie tohto slávnostného jedla? Som pripravený na prerábanie, ale najskôr som chcel Marekovi poďakovať, a to takouto formou. Coop Jednota si pre teba pripravila takúto poukážku ako odmenu za to, že som dnes pripravil toto úžasné jedlo. No a zároveň, ako Ľudská naznačila, moju úlohu je dnes toto jedlo prerobiť, tak ja som ťa potom rád pozval do reštaurácie, kde budeš mať možnosť ochutnať ty a som zvedavý, že ako bude chutiť tebe. No tak ďakujem pekne. My ďakujeme. My ďakujeme za inšpiráciu. Na pozvanie príjmem. Výborne. Ochutnáme, uvidíme. No my zvyčajne odchádzame, ale keď nám tu ešte ostala nejaká kačka... Ešte sa trošku zdržíme, dojme a potom až pôjdeme. Dobre? Dobre, papajte. A ty si nedáš? Dám si, čo by som si nedal. No, to seba. Nachádzame sa v Coop Jednota supermarkete v Humennom a ideme si nakúpiť na tradičný aj nový recept. Do tradičného receptu patria rohlíky, soľ, kryštálový cukor, hladká múka, oravská slaninka, kačacie prsia, vajíčka, maslo, plnotučné mlieko, červenú kapustu, zemiaky, cibuľu, petržlenovú vňať, ďalej slnečnicový olej, čierne mleté korenie a ako posledné si kúpime červené víno. Na tradičný recept mám nakúpené. Som zvedavá, čo si pripravil Tomáš pre mňa. Či budem dniesť ďalšiu tašku. Takže drvená rastca, sušené marhule, tymián, červená cibula, biely jogurt a toastový chlieb. Takže začneme drvenou rastcou. Drvená rastca.
tu. Sušené marhule 300 gramov. Tomáš pravdepodobne bude robiť jedno zo svojich čatní. Čerstvý tymián. Tu. Červená cibuľa 6 kusov. Možno nahradiť červenú kapustu červenou cibulou. Biely jogurt 500 gramov. A ako posledné tu mám toastový chlieb. No, vyzerá to, že aj na Tomášov recept už mám nakúpené. Tak uvidíme, čo z toho vykúzli, ale podľa mňa to bude minimálne niečo ovocné, tak sa na to poďme pozrieť. Tak vítaj, Tomáš. Ahoj Miloš, som rád, že dnes môžeme variť práve u vás v tejto krásnej novej kuchyni. Čo budeme dnes pripravovať? No dnes budeme pripravovať taký jeden z najtradičnejších slovenských mäsitých receptov. Budú to pečené kačacie prsia, k tomu bola dusená červená kapusta, pripravili sme lokše a také knedle na štýl karlovarských. No ja to dnes budem trošku pretvárať a prerábať na modernejší štýl. Prišli suroviny. Pozerám, že Lučka je už ďakujem tu. pekne. Čau, teším ahoj, ma. Luci, Miloš, moje meno. Teším ma. Ja som práve začal Milošovi vysvetľovať, že čo dnes asi budeme robiť. Povedal som mu, čo sme dnes jedli, aké pánske jedlo. No a čo si pripravím dnes ja, to si vysvetlíme potom, keď pripravíme suroviny a začneme variť. Tak sa môžeme ísť prezlieť a môžeme zvariť. Poďme na to. Poďme na to. Milošova kuchyňa je úplne úžasná, plná svetla, otvorená, živá, nová, takže veľmi sa teším na dnešné varenie, milujem takéto priestory. Výborne, surovina je pripravená, ale skôr než začneme, tak ja vám prezradím, čo vlastne dnes budeme robiť. Budeme potrebovať samozrejme kačacie prsia, ktoré si opečieme, ale nebudeme ich piecť, ale budeme ich robiť dnes na nízkej teplote. Takže na 67-8 stupňov, nejakých 35 až 40 minút. Potom si namiesto zemiakových lokší a namiesto tej knedle pripravíme taký nákyp, ktorý bude zo sušených marhul, z cibulky, takisto dáme trošku slaniny. Takže taká zaujímavá chuť. Na mesaku kačacine veľmi hodí červená cibula, ktorá je robená na sladko v podobe marmelády. No a samozrejme budeme potrebovať nejakú omáčku, ktorú si pripravíme z redukcie z vína, z výpeku, ktorý nám ostane z kačky. Použijeme trošku masla, trošku tymiánu tam môžeme pridať, takže také niečo voňavé, zaujímavé. Znie to super. Z pôvodného receptu si ponechávam kačacie prsia, maslo, vajcia, slaninu, petržlenovú vňať, sol, mleté čierne korenie, cukor a červené víno. Takže budeme potrebovať aj sušené marhule, smotanový jogurt, tymián, pridáme drvenú rastcu, červenú cibulu a samozrejme aj nejaký toastový chlieb na puding, alebo teda nákyp. Na ten nákyp. Začneme asi tak, že si pripravíme nákyp. Trošku si tu upracujeme, aby sme mohli používať dosky. No samozrejme začneme tým, že si začneme krájať do myštičiek všetko. Tak to som úplne šokovaná z toho. No a ako budeme vlastne postupovať, chlebík si nakrájame na kocky, s tým, že dám dole kôrku. Použijeme jednu cibulku z týchto všetkých, ktoré tu máme, ktorú ľahko orestujeme spoločne s nakrájanou slaninkou. Všetko si dáme do jednej veľkej misy. Ďalej pridáme nakrájané marhule, pridáme jogurt, pridáme trošku masla. Potom pridáme žltka z vajec a vyšľahané bielka. Dochutíme solou a korením. Nakoniec pridáme ešte trošku nasekanej petržlenovej vňate pre farbu. Všetko tu dáme do vymastenej nádoby, ktorú si vymastíme maslom a dáme to piecť do konvektomatu na 20 minút na teplotu 160 stupňov. Z chleba si dávame dole kôrku čisto z estetických dôvodov. Ja osobne mám radšej, keď je ten chlebík taký pekný, biely a vynikne na ňom viac potom tá farba petržlenovej vňate a oranžová farba marhulu. Cibula ti stačí jedna? Cibule budem potrebovať všetky, očistiť, ale jedna bude nakrájaná na jemno a zbytok si nakrájame potom na taký ten viedenský spôsob, na marmeládu. V kuchárskom žargóne alebo v takom našom slovníku máme zaužívané, že sa cibula krája aj na viedenský spôsob. A je to hlavne kvôli tomu, že v minulosti sa cibula používala na viedenskú roštenku nakrájaná na plátky, alebo teda na také poloplátky. Takže drží sa tu tej gastronómie dodnes a stále to používame. Ľudská, budeme potrebovať nakrájať aj marhule. Na drobno. Na drobno. Všetky tieto suroviny nakrájame a spojíme v jednej veľkej mise. Dobre, už mám nasekanú aj vňačku. No. Ja marhule. Sa natiahneš trošku aj ku mne. Nech sa páči. A ešte pridáme cibulku a slaninku, ale tu musíme najskôr osmažiť. Takže ja sa trošku presuniem. Ti pán Vicku, nech sa páči. No tak ja ti môžem vyšľahať bielka, už keď som si to dneska nacvičila. No, ty môžeš vyšľahať bielka. Ale Miloš, to má pre teba také prekvapenie, nemusíš to robiť ručne. Tak, poď, ja ti ukážem. Máme mixér, nech sa páči. Ja zatiaľ pridám slaninku na restovanie. Vajíčka rozdeľujeme preto,
lebo chceme, aby bol nejaký blahký. A to dosiahneme tým, že vyšľahané bielka vmiešame do chleba a celé nám to krásne odľahčí ako taký vankúšik. Tak a myslím, že už môžeme pridať aj cibulku. A myslím, že to stihneme pekne naraz, že kým to premiešaš s tým jogurtom, tak ja dokončím slaninku a cibulku. A dochucujeme čím? Dochucujeme solou a korením? Solou a čiernym korením, áno. Premiešame. Dobre, ja si myslím, že môžeme pridať už aj cibulku a slaninu. Čo to vonia? Vonia, farby Krásne. hrajú. Ja zatiaľ pripravím plech na pečenie. Dnes som mala úlohu premiešavať Tomášov nákyp so sušenými marhulami a naozaj ho treba premiešavať veľmi jemne, aby tam zostala zachovaná tá štruktúra toho toastového chleba a aby to nebolo také moc ucapkané. Takže nákyp tu budeme mať vlastne, len dochutíme solou a korením. A dáme korením, trošku čierneho korenia, trošičku soli. Ako sa ti to zatiaľ pozdáva, Miloš? Perfektne. Teším sa na výsledok. Plníme do plechu. Tým, že chceme, bol trošku vyšší, musíme to dávať až do konca. A máme tu ešte maslo. Chceme, aby sa na vrchu vytvorila taká pekná glazúra. Dobre, fajn, takže zatiaľ si môžeme potom dosekať cibulku na marmeládu. Využijeme ten čas, kým čakáme na konvektomat. Trošku nôž. Nech sa páči. A ty si z Humenného, tu Miloš? Hej, ja som z Humenného, pochádzam od Humenného, čiže som vyrastal tu. Tak ty by si nám vedel povedať aj nejaké také tradície, čo tu máte? Tradičné jedlá, okrem teda tej kačky slávnostnej. Tak lebo kedysi sa varilo z tých základných surovín, čo si vypestovali ľudia doma. A kačka bola naozaj také výnimočné jedlo. Slávnostné, hej. No a takže čo je také tradičné tu? No, zemiakové lokše, tradičné jedlo s kyslým mliekom, také kyslá kapusta, jednoduché. Niekedy naša babička pripravovala jedla, jednoduché zemiaky varené, orestovala kyslú kapustu, do toho slaninku, cibulku, všetko sa to premiešalo v tej panvici, tie chute sa spojili. No a následne nákyp vložíme do trúby a pečieme ho na 180 stupňoch 20 až 25 minút. Kým sa robí nákyp, tak využijeme čas, postavíme si tú marmeládu, tá sa bude variť trošku dlhšie, kým sa to celé vyredukuje. Takže budeme potrebovať rajničku. Áno. Tak aký bude postup pri celej tej marmeláde? Vidím, že si dal skaramelizovať cukor. Skaramelizujeme si cukor, pridáme cibulku, krátko len prehrejeme, hneď pridáme víno, aby nám to celé nezhorelo, nechceme, aby to malo horkú chuť. Podlejeme vínom, pridáme trošku soli, môžeme si dať trošku tymiánu, oberieme zo pár lístkov, aby to malo takú zaujímavú arómu. A vlastne potom všetko spolu varíme, kým tá cibula nezmekne, kým nie je taká vláčna, aby sa dala nejako tvarovať, nebola mäkká. Nakoniec to len dochutíme solou, čiernym korením a vlastne marmeládu môžeme servírovať. Je to taká úplne jednoduchá záležitosť. Počkáme, kým sa nám rozpustí cukor na karamel. Keď robíme karamel, je dôležité, aby sme ho nemiešali žiadnou lyžicou alebo nechali vareškou. ho len tak rozpustiť. Ale necháme len tak rozpustiť, lebo sa to zbytočne nalepí potom. Keď tak môžeme ten cukor trošku len tak rukou rozprestrieť po tom hrnci. No a už keď uvidíme, že sa tie kryštálíky rozpúšťajú, vtedy už začneme pridávať cibulu, lebo nechceme, aby to bolo veľmi tmavé, aby to bolo prepálené. Dobre, karamel už máme pekný svetlý. Pridáme cibulu. To vonie. Áno, a teraz pridáme ešte červené víno. To si premiešame, necháme to na sporáku. Môžeme na začiatok pridať trošku plameň, kým to privedieme celé do varu. A ja som ťa, Ľudská, poprosil ešte niekoľko tých kričkov tymiánu. Tymián a cibula išli vždy dokopy. Tak tymián a cibula patria odjakživa k sebe. Je to skvelá kombinácia, ktorú používali Francúzi už veľmi dávno v ich typickej cibulovej polievke. Cibulová marmeláda sa nám varí, redukuje. Áno. No a už nám zostáva vlastne len tú kačku pripraviť. Ostávam pripraviť kačku, ja som možno poprosil Miloša, keď nám pripravil prsia. Áno. Robíme ich tak, ja ti ukážem asi tie prvé, ako by som si predstavoval. Očistíme, máme dole ten spodný sval, áno. nech to máme pekné. Robíme pekne mriežku na kožu. Kačacie prsia koreníme veľmi jednoducho. Použijeme len sol, mleté čierne korenie, trošku drvenej rastce a môžeme použiť aj čerstvý tymián. A budeme ich pripravať nasledovne, a to tak, že si ich opečieme zo všetkých strán. Vrátime ich naspäť do tohto plechu. Áno. Poriadne ich stiahneme fóliou. Fóliou? Áno, potravinárskou fóliou, tak ako sme robili knedle. Áno. Ale my takto zabalíme kačku a budeme to robiť na pare pri teplote 68 stupňov. A bude to trvať nejakých 35 minút vzhľadom ku veľkosti týchto prst, ktoré tu máme. No a následne tie kačky, keď vyberieme z toho konvektomátu, tak tú kožu znova upečieme do chrumkava. Ja som sa dnes rozhodol použiť trošku inú tepelnú prípravu kačacích prst, ako to robil Marek. Nepikol som ich klasickým spôsobom, ale využil som takú improvizovanú metódu sous vide, kedy som ich pripravoval na nízkej teplote a zabalené vo fólii. Tým som dosiahol to, že kačacie prsia boli šťavnaté celé a nielen v strede, ako to bežne býva pri bežnom pečení. Takže pridávame si na panvicu trošku oleja.
Trošku oleja. Ale netrebalo by možno ani nie, veď tá koža pustí do... Trošku dáme, lebo chceme, aby to pekne skaramelizovalo tú kožu. Keď som Ľudská podala trošku toho tymiánu. Tie oškvárky si urobíme potom nakoniec. Ten tu takto hodíme. Tak, pustíme to naplno. A nebudeme s tým veľmi prehádzovať, lebo ten olej a ten tuk sa nám môže chytiť na veľkom plameni, takže len necháme položené. Ja využijem čas aj na to, aby som znova premiešal marmeládu. Marmeládu dokončíme. Už sa nám to víno pekne redukuje. Cibulka je ešte trošku tvrdá, takže potrebuje chvíľku času. Môžeme tu hodiť tie škvárky, ktoré sa nám môžu konečne prišiel čas na škvárky. Miloš, ja by som ťa poprosil tieto kačacie prsia, keby si obral fóliu, poriadne ich zatiahol napevnú do fólie, aby sa k ním nedostala tá para. Komplet celé, hej? Komplet celé, áno. Dobre. A poprosím nastaviť konvektomat na paru. Samozrejme. Na tých 60, dajme 68 stupňov. Z prebytočnej kože, ktorá nám ostala, sme si vypiekli škvárky, ktoré sa nám veľmi dobre hodili počas čakania a mali sme ich ako taký malý snack. Takže len trošku čierneho korenia a soli. Veľmi jemne. Takže marmeláda je hotová. Marmeláda je hotová. Nákyp je hotový. Čo nám čaká ďalej, je skontrolovať... Kuracie. Kačacie prsia. Môžeme aj kuracie, ale nazveme ju kačacie. Dobre, ja ich vyberiem vonku. Ten výpek, ktorý tu máme, ten budeme potrebovať na omáčku, takže... No ako zistíme, či je tá kačka hotová, keď sa robí na tak nízkej teplote, to je jednoduché, si ju otočíme a ako kebyže strčíme do nej prst. Ukáž? Keď to ide jednoducho, cítiš, ako to ide ľahko? No, hej. To je kačka, hej, tá bude stále klásť nejaký odpor, tak už je hotová. Takže teraz už máme v takom štádiu, že ju môžeme opekať, takže vezmeme si ju znova na druhú stranu. Takže už nám zostáva len opieť si tú kačicu, aby nám tam vznikla taká krásna kôrka na vrchu. Áno. Kúsok masla. Ešte kúsok. Využijeme z tej kačky čo najviac toho výpeku, tej silnej chuti, ktorá tam je. Trošku ešte s masielkom. Masielko len rozpustíme. Nechceme, aby sa nám prepálilo na tej panvici. Áno. Teraz som ťa, Ľudská, poprosil, keď si podala trošku toho vínka, čo nám ostalo. Ja som sa dnes rozhodol zvoliť takú veľmi jednoduchú a ľahúčkú omáčku, ktorú pripravíme z výpeku z kačacích prs, masla, pridáme trošku červeného vína. Ja vám toto zatiaľ poupratujem, aby sme si vlastne už len naservírovali jedlo, dobre? Vínko. Teraz použijeme tento výpek, ktorý nám tu ostal. Všetka tá chuť. Tej kačky. Toto už je vlastne posledný krok. To je vlastne posledný krok. Ešte by som zdal trošku z toho tymiánu, pekného, čerstvého. Trošku soli. A ešte dáme trošku masla, ktorým to celé Zredukujeme. zahustíme. Tak, a ako sa nám to pekne redukuje, máme tam dosť veľa tuku, potrebujeme to vyvážiť a práve na to použijeme Kačací vývar. pri týchto redukovaných šťavách alebo omáčkach je dôležité to, aby sme trafili ten pomer tuku a tekutiny, aby nám z toho neostala taká zrázená krupica. Dobre, ja si myslím, že omáčku máme tiež hotovú. Takže už len servírujeme. Môžeme servírovať. Kačku som si pekne orezal, takisto som si dobral nákyp, z ktorého som si pripravil kúsky, ktoré samozrejme neboli rovnaké veľkosti, lebo mám rád, keď sú tie veci na tanieri rôznorodé. Z cibulovej marmelády som si vyformoval pekný kenel, ktorý som položil na ten náš nákyp. A následne som všetko prelial výpekom, ktorý nám ostal. Ďalší kúsok niekde tu. A máme hotovo. Dobrú chuť. Nech sa páči, prosím vás, ochutnajte. Chcem vedieť, ako vám to bude chutiť celé. Hneď podám. Výborné to je. Nie nič dodať. Perfektné jedlo. Ich tam pekne cíti to červené víno, že? V tej omáčke. Tie chute sú premiešané aj tej cibule, aj tej kačacej prs. Omáčka vynikajúca. Ja si myslím, že perfektne. Myslíš, že by si to... Ďakujem vám pekne. Gratulujem. Dobrú chuť a gratulujem. Gratulujem. Servus. Ahoj. Gratulujem. Gratulujem. No myslíš, že by ste to mohli zaradiť do vášho Určite budeme nad tým rozmýšľať, uvažovať, čiže každopádne kačacie prsia na takýto spôsob sú priateľné aj v našej reštaurácii. Výborne, to sa veľmi teším. No a teraz už uvidíme, ako bude chutiť Marekovi. Tak môžeš nachystať porcie a uvidíme. Pripravím ďalšie porcie a uvidíme. Tak. Ďakujeme pekne. Akože ja ešte to dáš.
Trošku by som posolil tú kačku. Hej. Hej? Vidíš, mi to chutí také, ako si to spravil. Také, aké je. Marek nás trošku prekvapil a na ochutnávku prišiel aj s pani majiteľkou reštaurácie Andreou. No výborne, tak ja vám asi vysvetlím, že čo som dnes pripravil. Ja som sa nechal naozaj inšpirovať tvojim receptom a rozhodol som sa ostať pri kačke. Robil som ju trošku inou metódou. Robil som ju na nízkej teplote. Takže nech sa páči, ochutnajte. Dobrú chuť. Vyzeralo, že im jedlo Tomášove chutilo, čo samozrejme pre mňa nie je žiadne prekvapenie, lebo Tomáš je veľký macher. To je výborné. Tá cibuľka karamelizovaná. To je to asi, nie? Karamelizovaná cibuľa. Sa hodí veľmi. Aj tá kačka je taká šťavnatejšia. Alebo je na tých menej stupňov robená. Áno, na nízkej teplote. Je veľmi dobré. Aj to taká ovocná chuť k tomu pasuje. Tie marhulo sú tam výborné, že? Je výborné, áno. Mne tiež chutí kvôli tomu, že je tak na stredne pečená. Výborne. Tak my vám ďakujeme veľmi pekne. Necháme vás si vychutnať vaše porcie. Ešte mäsko. A pobudeme sa ďalej variť. Ideme variť ďalej. Ďakujem pekne. Dovidenia, majte sa. Ďakujem pekne. A tak skaramelizovaná cibuľa k tomu veľmi Je úžasná. popasuje. Toto mi To, fakt čo som ti hovoril. Červené. Koláčik nechám ja tebe, ale mäsko a cibuľka výtečné. Tak, Ľudská, ako hodnotíš dnešné varenie? Ja hodnotím na výbornú, samé mäsko, slaninka, takže ja som si dnes naozaj prišla na svoje. Áno, a keď si nechceli použiť slaninku, kľudne vymente za kačacie oškvarky, alebo keď máte doma kačacie prsia, kľudne použite napríklad bravčovú krkovičku. No a my sa môžeme ísť ešte trošku poprechádzať po tomto krásnom kaštieli, lebo sme sa dnes naozaj kráľovsky najedli, tak nech nám trošku vytraví. To je výborný nápad. Dovidenia. Dovidenia. Program Slovensko chutí vám priniesla Coop Jednota. Najlepšie domáce potraviny.